Vítajte pri ďalšom dieli prestupových špekulácií. Aj v tejto časti si ukážeme rôzne prestupové špekulácie z rôznych bulvárnych zdrojov, povieme si o šanciach daného prestupu, ukážeme si, ako by klub mohol s týmto hráčom hrávať, či by prestup dával zmysel pre kupujúceho, predávajúceho, ale aj pre samotného hráča. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Ak rád stávkuješ, Určite rozklikni popisok videa, kde nájdeš odkaz na vstupný bonus do stávkovej kancelárie MaxiTip. Postupuj podľa návodu, zadaj kód a získaj od nás vstupný bonus až do výšky 2000 českých korún. Takže popisok videa a šup šup stávkovať. Začíme prestupovou špekuláciou, ktorá môže byť ďalšou veľkou správou tohto leta. Gerrit Bale do Bayernu. Správa, ktorá ani neviem kde vznikla, no okamžite sa rozšírila do všetkých bulvárnych, bulvárnejších a aj viac serióznych periodík. Tu sa však nehovorí o prestupe, ale o hostovaní na jednu sezónu s možnou opciou. Všetci vieme, že Bayern potrebuje krídelníka ako soľ. S tým odišiel Robben a Ribéry, Coman je sklenený a tak nám ostáva už iba mladúčky Davis, Gnabry a krídlo nekrídlo Miller. Jednoznačne slabina mužstva. No keď sa pozrieme na výkonný Bale'a z posledných sezón, hlavne na jeho zranenia, nepríde mi ako hráč, ktorý by bol nejakou extra posilou. Ale forma hostovania mi pre Bayern príde celkom fajn, a určite nie je tak obrovským riskom ako kúpa a zaviezanie si takého hráča na dlhé roky. Preto som aj častejšie hovoril, že hostovanie Bela je najrozumnejšou voľbou pre kúpujúci klub a Real Madrid moc na výber nemá. Zbaví sa aspoň jeho platu. Keď ku mne táto správa prv prišla, bral som to ako OK, veď skúsia ho na hostovanie, ale stále nemôžu čakať zázraky a spolíhať sa na porcelán Bela. Budú potrebovať krídlo aj tak. Tu som však mal menšiu diskusiu s predsedom fanklubu Bayernu, a ten mi na to dal trošku pohľad, aký má na to asi vedenie. A dáva to podľa mňa aj celkom zmysel. Keď sa pozrieme na Bayern, tak už terajšie posílili sú celkom fajn, tým určite posílili a ešte aj posília. No už s týmto týmom dokázali vyhrať double. A to je trošku upokojujúce. Ak posília ešte trošku, je dosť pravdepodobné, že aj napriek tomu, že Dortmund posílil celkom fajn, tak to na domácu súťaž stačiť bude a na skupinu ligu maestrov tiež. Preto vedenie Bayernu zrejme nebude chcieť miniať ďalšie prachy prakticky len na vyraďovaciu časť Ligy majstrov. Na nejaké 4 ostré zápasy, keďže v 8 finále je ešte stále veľká šanca, že chytíte napríklad Porto, ktoré Bayern proste prejde s prehľadom. Vedenie Bayernu tak vezme iba Bela, ktorý im na Ligu a na tú skupinu a pár ťažších zápasov Ligy majstrov bude stačiť a počkajú si radšej na niekoho, kto bude zrazu voľný, kto bude dostupnejší za lacnejšie, kľudne aj ďalší rok. Nehovorím, že je to variant, s ktorým sa stotožňujem, pretože za mňa by mal Bayern pozerať na Ligu majstrov ako na top prioritu, ale VG asi fakt rozmýšľať tým štýlom, že sa im prakticky na tých pár zápasov neoplatí kupovať krídlo za 80 mega, Bayern bude konkurencie schopný aj bez toho krídla, ale radšej vezmu Bejla na hosťovačku a počkajú si. Opakujem, nesúhlasím s tým, ale verím, že to tak nakoniec bude. I keď osobne by som v prípade Bayernu radšej obetoval 80 mega za krídelníka, ako za Hernándéza, ale tak budiš. Aby som nekecel iba o tom, tak tomuto prestupu fakt verím asi najviac a dám tomu 8 z 10. Bale zapadne na práve krídlo do Bavorského 4-3-3 alebo 4-2-3-1 a teoreticky môže zaskočiť na alebo ako taký druhý útočník. Variant je viac, ide len o prevedenie. Čo hovoríte na situáciu Balea vy? Vzali by ste ho na osťovanie a ďalšieho krídelníka už nevzali? Alebo by ste podobne ako ja skúsili Bela, ale za každú cenu sa snažili priviesť ďalšie top krídlo pre Ligu majstrov? Napíšte do komentu. Robin do Lácia. Media vybuchli zo so správou, že bývalý krídelník práve nedávno spomínaného Bayernu podpíše zmluvu s rímským Láciom. Sám neviem, čo si mám o tom myslieť. Lácio hraje to svoje 3-5-2 prakticky bez krídel s ofenzívnymi wingbackmi, kde samozrejme Robin hrať nemôže. Určite by mohli prejsť na nejaký iný systém, kde by zapojili Robena, ale osobne by som tomuto presunu nechápal ani z pozície Robena, ktorý podľa mňa už ani na ten top top level nemá a už duplom z pohľadu Lácia, ktoré by si podpísali veterána na chylného na zranenie. No na čo je toto dobré? Samozrejme tento prestup sa kľudne môže stať, no oveľa viacej by tomuto holandskému krídelníkovi pasoval návrat do holandskej ligy, či už do Chroningenu, kde začínal, alebo do PSV, kde sa vypracoval a ktoré mu umožnilo otvoriť dvere do veľkého futbalu. Tak verím, že sa radšej dočkáme tohto príbehu ako hrania v Lácie. Čo si o to myslíte vy? Chelsea nepustí Williana. S touto informáciou prišiel počas minulého týždňa Sky Sport. Za Williana údajne ponúkali 35 miliónov Libier. Hovorí sa opäť hlavne o Barcelone, asi veľmi nemá význam tento prestup riešiť, zvlášť ak Chelsea nemôže nakupovať, tak je to asi bezpredmetné. Ak by nakupovať mohli, ja by som sa tomuto odchodu vôbec nebránil. Willian má to najlepšie za sebou a určite by aj za te prachy našli lepšiu, perspektívnejšiu variantu. Čo sa týka samotného zájmu Barcelony, tak na lavičku OK, ale ak chcú s Willianom hrať na ľavom krydle primárne, tak ja už Valverdeho asi nikdy nepochopím. Každopádne, celé to bezpredmetné minimálne v prípade zákazu Chelsea. Ak by tento zákaz zrušili, určite by som 35 miliónovú ponúku zvážil, respektíve rovno prijal. Konte chce Kehla. To, z čoho si my vždy robíme srandu a oni o tom aj píšu. Britský bulvárny denník The Sun prišiel s tu crazy správou. Áno, chápem, Konte trénoval Chelsea, Kejhil v Chelsea skončí, jeho posledné pôsobenie pod Sarim nebolo ideálne, dokonce tam boli aj osobné problémy, ale prečo by mal Kejhil na Inter? Na Stamford Bridge už určite nepodával dobré výkony, OK, síce pod kontem hral celkom fajn, ale na Premier League to už asi nebude, na Ligu majstrov taktiež. Každopádne mňa v tomto futbalovom svete neprekvapí nič, ale fakt si nemyslím, že by mal Cahill na niekoho z trojice Godin, devry, De a to majú v Nerazuri ešte aj Mirandu. Každopádne celá tá prestupová politika Interu je za mňa katastrofálna a veľa toho podľa mňa v Ligue majstru ani nenamútia. Preto aj v ich prospech verím, že je to len ďalší bulvárny shit the sun a nie pravda mali by kupovať úplne iných hráčov, perspektívnejších, mladších, ako to robí AC a nie kupovať samých veteránov. No hrozné. Guerreiro do Barcelony. S touto prestupovou špekuláciou prišiel španielský denník Marsa, podľa ktorého sa novým prestupovým cieľom Blaugrana stal tento univerzál Guerreiro. Ďalší z prestupov veľmi zvláštnych. Poďme sa pozrieť na možnosti. Guerreiro hrá buď krídelníka alebo ľavého obrancu. Takže ľavé krídlo. A kde? Na lavičku. Tam by som chápal toho Williena, ale Guerreiro? Ku všetkej úcte ten nebude hrávať už ani v Dortmunde. A prečo by mal nejak kvalitatívne vylepšiť Barcelonu, ktorú inak post ľavého krydelníka brutálne trápi, ale skôr tam potrebujú top-top kvalitu ako hráča na lavičku. Možno ani na lavičku nie. V portugalskom národnom týme je to dokonca ľavý bek. Takže cez Albu to jediné by dávalo zmysel, že by sa Guerreiro uspokojil s pozíciou fakt druhého ľavého beka s minimálnou minutážou nič iné veľmi nepripada v úvahu. Taký prestup na rozšírenie kádru a nie do základu. Nič extra. James Madison neopustil Lester, aby sedel na lavičke. A ono to dáva zmysel. Madison zažil po prestupe do Lestru fakt podarený ročník a už aj sezóna predtým v Championship bola fakt, že skvelá. Madison vytvoril spomedzi všetkých hráčov Premier League najväčší počet šancí a stal sa kľúčovým hráčom líšok. Z klasickej desiatky sa dokonca presunul do záložnej trojice, kde hrával s Andy Dean a v niekoľkých stretnutiach bol dokonca aj falošným krídelníkom. Otázne však je, či by Madison fakt vo väčšine tímov sedel. City. Tam asi áno, ten stret pole je brutálne nabitý. Chelsea ešte nemá svojho manažéra, ale keď si to predstavím ešte pod kde hral defenzívneho záložníka Jorginho, pravého záložníka Kante, tak práve na tom ľavom by Madison dokázal hviezdiť a určite by bol platnejší ako Barkley alebo Kovačič na tej ľavej zálohe. V tomto prípade by som sa toho absolútne nebal, dlhodobo by som tam ale v Chelsea chcel vidieť hráča Loftusa. Arsenal, jasný základ cez Ezila, tu nie je o čom. Tottenham, tu by asi nepokoril Aliho ani Eriksena, ale v tomto lete sa toho veľa zmenia aj v Tottenhame a práve napríklad odchodom Eriksena by sa mohlo uvoľniť miesto pre Medisona. V médiách sa však šuška o príchode Sebajosa. Ak by však Eriksen odišiel, Medison by mal miesto v základe aj tam. Liverpool. Čo sa Liverpoolu týka, tam si ho viem predstaviť tiež. Fabinho Anderson a on, alebo Fabinho Wijnaldum a práve Madison. No osobne by som radšej doprel minútky Kejtovi, ktorý sa v tejto sezóne musí rozohrať a predviesť prečo stál také prachy. United, opäť jasný základ, zvlášť ak by sa hrať Solskjaer Diamant, tak práve pozícia pod útočníkom by mu sedela asi najlepšie. Tu veľmi nie je o čom a myšlienkou a kreativitou ďaleko prevyšuje všetkých záložníkov United, možno s výnimkou Pogbu aj keď čísla hovoria v prospech Medisona. Koštielny môže odísť. Daily Star priniesol správu, že Laurent Koštielny dostal zelenú na odchod z klubu. Ja to rozhodne schváľujem, ale už to asi nebude Borussia Dortmund, o ktorej sa písalo. Každopádne Koštelný je jedným z hráčov, ktorý by mal rozhodne odísť. Lepší už nebude, má za sebou ťažké zranenie a Arsenal musí ísť ďalej. Najvyššie všetci vieme, že pozícia stopera je pre nich veľmi kritická a určite musia prísť minimálne dvaja stopéry. Tretím by mohol byť teoreticky aj Sokratis, a štvrtým radšej niekto mladý, ktorý by mohol dostať minútky na okur práve koštielného, ale tak to je len môj názor. Teoreticky by nemohol byť aj práve ten koštielný, no určite by som nešiel do nejakej extrémnej minutáže, takže odchod, ktorý by dával zmysel. Mbappé budúce leto Deník AS prišiel zo správou, že Real Madrid chystá projekt Mbappé na rok 2020. Čudovali by ste sa? Ja absolútne nie. Mbappé má potenciál byť jedným z najlepších hráčov na svete. Jeho gólové štatistiky sú famózne a neverím, že mu francúzska liga bude stačiť. A aj v jeho záujme by som mu odporúčal odísť a ďalší rok sa zdá byť celkom fajn. Post pravého krydelníka možno nemusí Real riešiť ešte tento rok, skôr pôjdu ešte po jednom záložníkovi a týmto to asi aj skončí kvôli peniazom, i keď pri Perezovi nikdy neviete. Navyše ešte dosť peniazy môžu zarobiť z predaja. Každopádne neverím, že po pôjdu tohto roku. Späť k tomu právemu krydelníkovi je tam Asensio, ktorý mal veľmi zlú sezónu. Teoreticky tam vie zahrať Isco, je tam mladúčky Vinicius a Rodrigo. Takže asi najbližšiu sezónu odohrajú v tomto zložení, ale prečo by v ďalšej nemohol po ich trávniku behať Mbappé, ktorý je mediálnou hviezdou Púta Davy, Hrať ako stvorený pre Real. A navyše fakt tomu verím, že Real bude potrebovať v ďalšej sezóne pravého krídelníka a koho iného ani Mbappého. Navyše to môže byť aj posledná sezóna pre Benzemu v drese Realu Madrid. Osobne verím v príchod Mbappého do Realu ale nie toto leto. To následujúce je už o niečom inom. Prestupová čiastka, dovolím si povedať, že bude opäť prelomený prestupový rekord. 7 z 10. Hard v druhej lige? Opäť The Sun a tentokrát niekdajšia bývalá jednotka Albionu Joe Hard, Tomuto od istej doby nejako nejde, hostovanie v Turine nebolo nejak úspešné, rovnako tak ani vo Westhame, a v druhej polovici sezóny ho z postu jednotky v Barnley vytlačil Tom Heaton, ktorý chytal fakt, že veľmi dobre. Preto sa začalo hovoriť o možnom odchode Harta a to dokonca do Championship, ktoré by mal pomôcť Stoke City v boji o Premier League. Tento príchod by však musel znamenať odchod Jacka Butlanda z klubu, čo na druhú stranu nie je tak nereálne. 6 z 10. Ktorej z týchto špekulácií veríte najviac? napíšte do komentu. Toľko dnešné video, ktoré bolo plné rôznych prestupových špekulácií, ktoré sa objavujú v rôznych denníkoch a magazínoch. Treba to filtrovať, inak prídeme všetci o nervy. Nezabudnite video poriadne nalajkovať, aby sa naša tvorba dostala opäť k väčšiemu počtu ľudí, čo je pre nás kľúčové a pomôže nám to v našom raste. Nezabudni sledovať aj náš Instagram s futbalovými novinkami, Gaming Zone pre novinky z FIFI a rovnako tak aj môj osobný Instagram FN. Nazdar!